Legionelu ani nemusíte vedieť, že máte v byte a pritom to je smrteľná baktéria pre novorodencov. Uhlíkový filter zase odstraňuje všetky nepríjemné páky, ktoré by tie vzniknú či už z varenia, či proste, ja neviem, niektorí bytov sa aj fajči, alebo používajú sa nejaké ďalšie veci chemické. No a na konci je vlastne ten generátor záporných jónov, ktorý produkuje také isté záporné jóny, aké máme v prírode. No a čo je zaujímavé na našej čističke vzduchu, že pri Niagarských vodopádoch sa produkuje zhruba tých 100 000 záporných jónov na centimetr kubický. Naša čistička vzduchu dokáže produkovať až 220 000 záporných jónov, čiže je 2,2 krát viac ako na najzdravejších miestach sveta. Toto je certifikovaný prístroj, bol odskúšaný a detailné testy sa vykonali na Tokijskej poľnohospodárskej univerzite. No a terapia jón pomáha pri alergiách, zápaloch dutín, bronchitide, chrípke, respiračných problémoch, migréne, strese, strachu, úzkosti, depresii, únave, nespavosti, zlepšuje pamäť, koncentráciu, zlepšuje celkový psychický a fyzický stav. Vidíte, má dosť malé rozmery, má zhruba tých 8,8 kg hmotnosť, dá sa prenášať z izby do izby a hlavne dá sa aj takto zavesiť na stenu. Tamto svetielko maličké, čo vidíte, teraz ste si možno všimli, je to indikátor vzduchu, čiže on stále kontroluje vzduch a pokiaľ je bledomodrá, to je ideálny vzduch. Keď sa vzduch zhorší, tak premieňa takúto fialovú, ako je teraz, je nás tu dosť veľa, čiže sa to asi trošku nadýchalo, pritiahlo, ale okamžite čistička prepne do väčšej činnosti, rýchlejšie si prečistí a vráti sa späť. Pokiaľ by tu niekto zapálil cigaretu, okamžite sfarbí na červeno a to znamená, že to je pre nás už smrteľný vzduch. Ale opäť čistička dokáže si regulovať čistenie, sú tam rôzne programy, je tam program ten samotnej regulácie, potom program na spanie, keď dáte dieťaťu do izby, kontroluje aj teplotu vzduchu v noci, prepne do úplne tichučkého režimu a potom je tam aj program rytmik, kde chvíľku ide potichučky, chvíľku rýchlejšie vetrá. No a dá sa tam aj turbo nastaviť, čo je veľmi rýchle vetranie,